Ako nás Naď, Čaputová a Matovič oklamali. Fínsky parlament včera schválil vojenskú dohodu z USA, ktorá dáva americkej armáde prístup k 15 základniam v krajine. Nechcem sa teraz venovať podrobnostiam uzavretia zmluvy, ktorá vyvolala vlnu odporu obyvateľstva, podobne ako v iných štátoch, kde USA rozširujú svoje vojenské impérium. Chcem poukázať na jednu vec, ktorú si fínski zákonodarcovia, na rozdiel od nás, ošetrili. Do zmluvy vložili klauzulu, že dovoz a tranzit nukleárnych zbraní cez fínske územie je zakázaný. To isté urobili pred časom aj Nóri a iné štáty. Chcem na to upozorniť práve preto, že v čase príjmania DCA na Slovensku ohlušujúca propaganda, ktorú na plné obrátky rozbehla vláda, nekritické mainstreamové médiá i prezidentka Čaputová masírovala mozgy verejnosti, že všetko je v najlepšom poriadku a že kritici zmluvy si vymýšľajú a strašia národ, že tu majú byť rozmiestnené jadrové zbrane. Nič také sme netvrdili. Trpezlivo som vysvetľoval, že táto zmluva umožňuje Američanom bez nášho súhlasu skladovať na Slovensku akýkoľvek vojenský materiál, vrátane jadrového. Minister vojny Naď, generál bez vojska Macko a ďalší sluhovia amerického impéria sa po schválení zmluvy psychopaticky smiali, že kde sú tie jadrové zbrane. Inteligentným ľuďom však nemusím vysvetľovať, že legislatíva musí odstrániť aj potenciálne hrozby a dlhodobo predvídať, čo taká zmluva umožňuje a nie krátkozrako sledovať iba okamžité účinky. Tí, ktorí tú zmluvu presadili, to vedeli. Oklamali národ a neochránili základné záujmy štátu. Nemusím snáď pripomínať, aké sú riziká tejto dohody práve dnes, keď stojíme pred hrozbou veľkej vojny a zo Slovenska sa môže stať ľahký terč. V knihe šéfredaktora Aktualít o Zuzane Čaputovej, ktorá je inak neuveriteľný propagandistický hnoj, urážajúci všetky zásady profesionálnej žurnalistiky a konkurujúci len primitívnym oslavným ódam na Stalina, je jedna zaujímavá pasáž. Ukazuje, ako veľmi úzko spolupracovala bývalá prezidentka s Matovičovou vládou, ktorú na rozdiel od vtedajšej opozície nekarhala verejne, ale dohovárala jej za otvorenými dverami. Čaputová ticho podporovala všetky svinstva, ktoré poprímali, ale vyčítala Naďovi zlú taktiku a zlé načasovanie pripomienkového konania. Nadej odpovedal arogantným spôsobom sebe vlastným, že všetko je v najlepšom poriadku. Nebolo a nie je. A tí, ktorí takúto nevýhodnú zmluvu pre Slovensko pretlačili, by mali byť braní na zodpovednosť.